Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom vám idem vysvetliť pár tipov a rád, ako využívať tieto super expandéry alebo odporové gumy v kalistenike vo vašom tréningu. Predtým ako začneme, tak by som vám veľmi rád zdieľil ešte jednu novinku, ktorou je môj nový newsletter. Je to v podstate e-mailing, ktorý budete odo mňa dostávať na pravidelnej báze ohľadom rôznych aktualizácií, noviniek, rôznych myšlienok alebo mojich odporúčaní. Takže ja si myslím, že celkom zaujímavá vec, ale zaujímavá vec je ešte aj to, že dostanete odo mňa za to prihlásenie na ten newsletter aj článok ohľadom mojich 10 návykov, ktoré mi doteraz zmenili pozitívnym spôsobom život. Takže ak vás to zaujíma, link nájdete dole v popise. Poznáme niekoľko typov expandérov. Môžeme kľudne začať najprv takýmito menšími expandérmi, ktoré v podstate slúžia na to, aby sme sa primárne či už rozcvičili, alebo robili nejaké posturálne cviky, alebo aktivovali rôzne rotátory, či už v rámci ramien alebo bedier. Sú to v podstate stabilizátory a rotátory, ktoré nám pomáhajú tým väčším svalom pracovať správne a efektívne. No a máme ich v niekoľkých prevedeniach, či je to už v podstate tento, ktorý som ukázal, alebo je to čisto len taký pásik, jeden pásik, čiže nie je to takýto krúžok. Sú potom tie ťažšie. Potom máme v podstate takéto dlhšie expandéry, o ktorých sa hlavne budeme rozprávať v tomto videu a ktoré nám budú pomáhať pri prevedení rôznych cvikov, či už pri tom náročnejšom alebo pri tom ľahšom prevedení. Expandér je teda výborná pomôcka, ktorú vám určite odporúčam zadovážiť si, a to kvôli tomu, lebo je to striktný tréner, ktorý nám buď pomáha zľahčiť si tie cviky, alebo sťažiť. Všetko závisí od toho, aký máte výkonnostný level a aký máte cieľ. Aby toto video nebolo dlhé ako dokument, tak som sa rozhodol, že vám zhrniem iba pár zaujímavých cvikov, ktoré sú zamerané na hornú časť tela a s ktorými mám hlavne skúsenosť ja, či už v rámci mojich tréningov alebo pri trénovaní iných ľudí. Začneme teda s príťahovými cvikmi z kalisteniky na chrbát, na biceps alebo na medzilopatkové svaly alebo zadné deltové svaly a iné. Začíname teda základným príťahovým cvikom, ktorým je zhyb, a to už je jedno, či idete nad matom, pod matom, na úzko, na široko alebo neutrálne, hociaký typ zhybu. Pokiaľ nevieme urobiť zhyb, tak výborná funkcia expandéru je tá, že nám pomôže po plnej dĺžke, po plnom rozsahu nás prevádzať tým pohybom, a to tak, že si ho zahákneme o hrazdu, dáme si ho na nohy a jednoducho takýmto spôsobom sa priťahujeme k hrazde a naspäť. Výbornou výhodou v rámci expandéra pri zhybe je to, že keď sa priťahujeme, tak dole sme väčšinou najslabší, nevieme naštartovať ten pohyb. A keď máme natiahnutý expandér, tak dole nám práve že najviac pomáha, tam je najväčší odpor. Keď ideme hore, vyššie, expandér sa skracuje, tým pádom nám dáva menšiu pomoc a viacej sme nútení makať sami. No a v podstate, keď sa vraciame, je to to isté. Takže úplne super vec v rámci progresie. No a keď som spomínal to, že expandér je striktný pomocník, tak som mal na mysli to, že napríklad pri zhybe musíte správne aktivovať jadro, správne sa spevniť a vtedy vám bude ten expandér pomáhať, lebo ak nie, tak stráti odpor vo vašom tele a tým pádom to bude náročnejšie aj pre vás. Takže osvojite si týmto spôsobom správnu techniku a správne polohovanie pri tom, ako robíte ten cvik. Ak viete bez problémov robiť zhyby, tak expandér vám vie aj sťažiť tie zhyby, a to tak, že si ho zachytíte od aký predmet na zemi a priťahujete sa k hrázde. Tým pádom expandér vám bude sťažovať ten pohyb a bude vás priťahovať dole. Je to v podstate alternatíva také externej váhy, pokiaľ nemáte po ruke opasok alebo takú váhu, ktorú si viete zakvačiť o telo. Pri horizontálnych príťahoch alebo austrálskych zhyboch si viete uplatniť úplne ten istý systém. Pri tej ľahšej variante si dáte ten expandér o hrázdu, zachytíte si ho o lopatky a ako ukazujem na videu, takto sa budete priťahovať. Viete to robiť ale samozrejme aj tým, že budete zvyšovať v podstate sklon, pod ktorým sa priťahujete, tým pádom tá náročnosť pôjde nižšie, ale povedzme, že cvičíte na takom workoutovom ihrisku a máte tam len jednu tyčku, ktorá je v istej úrovni a tá tyčka je príliš dole, tak jednoducho takto to môžete uplatniť. Sťažiť si to môžete takisto, len teraz bude ten expander na trupe, ktorý vás bude v podstate priťahovať k zemi. No a toto je alternatívou takej externej váhy, ktorú väčšinou ja si dávam
dávam na trup, keď sa priťahujem, ale znova vravím, ak máte po ruke expander a nemáte tú váhu, tak si to viete takto stiažiť. Tento cvik ja osobne veľmi milujem, a to kvôli tomu, lebo ho využívam ako taký dorážací cvik na konci tréningu, kde idem vo vyšších opakovaniach. No a spočíva v tom, že si zoberiete takú palicu, teraz tú palicu si navlečiete do expandéru, zachytíte si ten expandér o dáku konštrukciu, o dáku hrazdu a budete si tú palicu priťahovať vlastne ku bedrám, pričom aktivujete široký chrbtový sval a medzilopatkové svaly. Odpor si zvolíte podľa hrúbky expandéru alebo podľa toho, ako ďaleko sa postavíte. Ďalšia vec veľmi podstatná, dávajte pozor, aby ten expandér bol v strede palice, aby ste neťahali jednou rukou viacej a druhou menej. Ak cvičíte vo fitku, tak vám toto možno pripomína lat pull down, čiže sťahovanie kladky nadol, pričom cvičíte tie isté partie, toto je v podstate taká nenáročnejšia verzia. No a tento cvik môžeme vnímať ako taký doplnkový cvik ku front lever raises, ku ktorým sa teraz ideme akurát dostať. Prečo doplnkový? Kvôli tomu, lebo izolujeme pritom viacej náš chrbát, precvičujeme ho dôslednejšie a odpájame svaly jadra. Jednoducho je to niečo ľahšie, ale nie je to ešte až také náročné ako front lever raises. Poďme teraz ale na front lever raises, čo sú v podstate takéto pákové zdvihy nôh a celého tela v podstate na hrazde, ktoré krásne simulujú ten pohyb, ktorý robíte pri lat pull down, čiže pri tom sťahovaní či už kladky alebo tej palice k bedrám. No a toto v podstate nám tiež slúži na rozvoj príťahovej sily, čiže na náš chrbát, na zadné ramena, ale teraz tam o mnoho efektívnejšie, o mnoho intenzívnejšie zapájame aj naše jadro, naše brucho, ktoré musí jednoducho držať to telo v jednej rovine a preto tento cvik zbožňujem. Je to taký elitný cvik, je to náročnejší cvik, ktorý si vyžaduje už pokročilú príťahovú silu a práve kvôli tomu nám ten expander vie pomôcť držať tam ten odpor, aby sme boli schopní urobiť ten rozsah, ktorý je potrebný. Čiže ísť z vertikálneho visu do horizontálneho visu a vrátiť to naspäť. Cvik sme si ešte vo videách nevysvetlovali a preto spomeniem len základnú techniku, ktorou je zatiahnutie lopatiek nadol vo vise a keď sa dvíhate hore, tak držíte podsadenú pánvu a telo v jednej rovine a keď idete hore do horizontálnej roviny, čiže do takého lahu, tak vtedy sa snažíte pritiahnuť tie lopatky mierne k sebe, vraciate naspäť a opakujete. No a keď sme pri tých elitných cvikoch, tak ešte spomeniem archer zhyby alebo také lukostrelecké zhyby, kde sa priťahujete len jednou rukou, druhá je vystretá. Tunak tiež veľmi často uplatňujem expander na to, aby som sa pripravil na cvik, ktorým je zhyb na jednej ruke. Čiže tiež je to doplnkový cvik, ale je to dosť náročný cvik, pri ktorom vám tieto expander vie pomôcť rozvíjať silu jednej páže pri tom príťahu. Súčasťou kalisteniky sú aj rôzne silové výdrže, ktorými sú napríklad front lever alebo back lever, pokiaľ sa jedná o príťahovú silu. A pri back leveri napríklad spočíva tá pomoc expanderu v tom, že si dáte ten expander znova na takú hrazdu a zachytíte si ho o bedrá. Pričom v podstate urobíte správnu techniku, lopatky dáte mierne od seba, snažíte sa držať ruky vystreté a zvolíte si náročnosť. Či už tú náročnosť, kde ste úplne ohnutí v kolenách a skrčení v bedrách, alebo tu, kde už vystrete chrbát a ste v advanced back levery, advanced tuck back levery, alebo straddle back lever, alebo full back lever. No a tento istý postup, čo sa týka progresie, tak ten uplatňujeme aj pri front levery, ale tam platí úplne iné spevnenie lopatiek a jadra, a to tak, že sa snažíte zatlačiť tie lopatky k sebe a dole, s tým, že znova bedra máte v tej istej rovine, ako sú ramená, a znova idete najprv také vajíčko, čiže zbalený tak front lever, potom advanced tuck front lever, potom straddle front lever a potom full front lever. Expander si tu opäť dávate buď na váš spodný chrbát alebo na váš zadok. Ako vidíte, nerozprávame sa tu o rôznych izolovaných cvikoch, ktorých je kvantum, v rámci ktorých viete ten expander využívať pri príťahoch, pri tlakoch alebo pri hoci čom inom, čo robíte. Bavíme sa tu o komplexných cvikoch, v rámci ktorých vám vie ten expander pomôcť. No a poďme teraz pomaličky na ďalšiu kategóriu, ktorou je tlak.
Začneme najprv klukmi na bradlách alebo dipmi, kde pri tej situácii, kedy neviete urobiť žiadny dip, alebo viete urobiť jeden alebo maximálne 2-3 dipy, tak vám ten expander pomôže tak, že si ho dáte na bradlá, tak ako vám ukážem vo videu. No a zachytíte si ho, dáte si buď kolena alebo nohy na ten expander a teraz pôjdete dole, plný rozsah. A znova, v tom bode, kde sme najslabší, nám najviac pomôže. Pomôže nám tým, že nás vytlačí hore. No a v podstate, keď sa skracuje, tak tam sme už silnejší, tam si už vieme dopomôcť sami. Takže takto vám je pomôcť, pokiaľ dip neovládate ešte buď v základnom objeme, alebo vôbec. No a sťažíme si ho tak, že teraz ten expander si prehodíme na ramená, z dola ide nahor a teraz nás bude zase pritláčať naspäť k zemi, čím nám bude vytvárať odpor a bude nám to sťažovať. Pritlačíme si ho rukami a makáme. Čím väčší expander, tak tým väčší odpor, tým je to väčší masaker. Opäť táto ťažšia varianta je len alternatívou dipov s váhou, ktoré ak nemáte po ruke, tak viete využiť ten expander aj takto. Poďme teraz na kluky, kde spomeniem hlavne tú ťažšiu variantu, kvôli tomu, lebo pri tej ľahšej variante, pokiaľ nevieme urobiť plný rozsah v rámci kluku, tak ideme na kolená, alebo jednoducho ideme rukami na dakú vyššiu podložku. Tam by som nevymýšľal dáky mechanizmus v rámci tohto, lebo vždycky si nájdeme dakú vyššiu podložku, vždycky vieme ísť na kolená. No ale pri ťažšej variante je to zaujímavé, lebo hociaký typ kluku, ktorý robíte, viete si dať ten expander pod ruky, dať si ho na ramena, alebo teda na lopatky, tým pádom vás bude tlačiť k zemi, vytvára vám ten odpor a to vám krásne bude zvyšovať intenzitu cvičenia. No a teraz sa dostávame ku cviku, ktorý som spomínal na začiatku, ktorým sú tuck planche kluky, kde v podstate si dáte ten expander na hrazdu, zaháknete si ho o vaše bedrá a robíte kluky takýmto spôsobom. Samozrejme, môžete robiť tuck planche kluky, môžete robiť advanced tuck planche kluky, alebo straddle planche kluky, alebo ak viete aj full planche kluky. Hej, rôznu v podstate náročnosť, ktorú si zvolíte, viete vykonávať s tým expanderom, ale zase ubezpečte sa, že nejdete veľmi, veľmi ďaleko od takého levelu, ktorý viete urobiť aj bez toho expandéru. Tieto plančové kluky vám odporúčam robiť na bradlách, aby ste nezaťažovali vaše zápestia vo vysokej intenzite. Ak nemáte nič po ruke, zvládnete to aj tak, že vytočíte palce na zemi. Takýmto spôsobom tým pádom ten stretch nepôjde do zápestia až tak. Ale radšej si nájdite alebo kúpte tie bradlá a využívajte ich napríklad aj takýmto spôsobom. No a už keď sme pri tom planči a trénujete ho alebo ho chcete trénovať, tak ten expander vám vie pomôcť samozrejme aj v tej výdrži. Čo znamená, že zvolíte si ten level, na ktorom pracujete a znova pripomínam, aby to nebol taký level prestrelený, ale ten level, ktorý sa podobá tomu, čo ste reálne schopní urobiť bez toho expandéru a idete vo vyššom objeme trebárs dáku tú výdrž s tým expandérom, ktorý máte zachytený znova o bedra a o dáku tú konštrukciu. Expander je samostatná kategória, priatelia, a preto dnes skončím s videom a budeme sa mu venovať v ďalších videách, minimálne v pokračovaní na dolnú časť tela, ale aj v iných videách. Tak, na dnes všetko. Ja veľmi dúfam, že ste si aspoň takýto malinký kúsok zobrali z tohto videa. Zoberete si ten kúsok na tréning, budete to pravidelne skúšať, experimentovať s tým a budete to posúvať vyššie. Ak áno, tak som veľmi rád a som veľmi rád takisto, že ste sa dostali až na koniec videa. Ďakujem pekne, že ste so mnou boli. Ak sa vám video páčilo, tak ho prezdieľajte okolo seba, dajte mi like, ak vám dačo nie je jasné, tak komentujte. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaute.